Tak výstava začínala v podstate celkom neskoro pred deadlineom. A bolo to už ako keby naplánované celkom dopredu, že už sa nejak zhrnieme a budeme mať kolektívnu výstavu. Téma prišla neskôr, Structures of Support, kedy celkom poetickým spôsobom sme prišli k príbehu o parašutistovi, ktorého by sme chceli nechať ako vo vzduchu. Trošku niektoré diela sa od toho odklonili, ale viac menej tematicky sa to stále drží, že ako keby tým parašutistom v tom vzduchu, ktorého sme sa tam snažili udržať, je samotná výstava. Keďže sme to robili kolektívne, tak to nejak stále nad nami viselo a o čo sme tak ako nejak sa snažili stále, aby to dopadlo, nejak sa vyvinulo. A v podstate tie štruktúry, ktoré majú nejak byť ako podporné, sme boli my sami sebe. Kdežto nie je ani kurátor a boli sme to tiež ako kurátori tejto výstavy vlastnej. Takže my sme si tak ako sami sebe pomáhali vytvoriť diela. Takže asi tak nejak. Tak témy prišli tak postupne. Prišla kniha Supporting Structures, od ktorej sme sa mali nejak ako odkloniť. Nakoniec sme si urobili vlastné cvičenie, kde prišiel tento príbeh o tom parašutistovi, kde je vlastne tá support structure ako keby trampolína, ktorá ho vyzdvihne naspäť do tej, do neba. Takže vlastne od toho sme sa skôr my odhrnuli než od tej knihy a vytvorili sme si vlastný príbeh, taký poetický, a odtiaľ sa odvíjajú aj samostatné tie diela a objekty. Dokonca niektoré diela sú aj vytvorené spoločne. Ako je napríklad les, alebo LED panel, ktorý nie je úplne autorský. Je tam vymyslená spoločná báseň, ktorá sa tam stále premieta. Les bol tiež ako nápad viacerých ľudí a tak ďalej. Čiže nie je to vždy len jednotlivé ako dielo len jedného autora. Sú to také, ale niektoré sú aj spoločné. Mm-hmm.